Sme unavení z hlúpostí a predpokladáme, že aj vy. Videli ste to na sociálnych sieťach. Smiešné titulky, falošné výskumné štúdie, všetko s cieľom ukončiť chov zvierat. 10 ročia extrémni aktivisti za práva zvierat klamú o chovateľoch plazov, ako ste vy. Sú neúnavní a dobre financovaní a robia kariéru z klamstva, opakujúc tú istú poburujúcu propagandu znova a znova. A podarilo sa im presvedčiť aj veľa ľudí, pretože keď ľudia počujú len jednu stranu príbehu, tomu budú veriť. No, to sa teraz končí. Sme Responsible Reptile Keeping, celosvetový vzdelávací a informačný zdroj a naším poslaním je uviesť veci na pravú mieru. Vytvárame spoľahlivé profesionálne médiá z dôveryhodných zdrojov, ktoré poskytujú hlas chovateľom plazov a firmám. Považujte nás za protilátku proti propagande a klamstvám, ktoré otravujú našu komunitu. Sme tu, aby sme zastavili úpadok, prevzali kontrolu nad príbehom a uviedli veci na pravú mieru pre zodpovedných chovateľov plazov, ako ste vy. Ale tu je tá dôležitá časť. Funguje to iba vtedy, ak aktívne stojíme spolu. Ak chovatelia plazov a podniky neurobia nič, odovzdávame moc tým, ktorí nás chcú zastaviť. A za každým, keď ich klamstvá zostanú nevyvrátené, trpíme viac nespravodlivými obmedzeniami, viac zákazmi chovu domácich zvierat a viac tvrdými opatreniami. Musí to prestať a Responsible Reptile Keeping bojuje späť. Takže ak ste pripravení postaviť sa za pravdu, ak vám záleží na budúcnosti vašej komunity a ak máte dosť všetkých tých nezmyslov, pridajte sa k nám. Podporte Responsible Reptile Keeping. Navštívte responsiblereptilekeeping.org. Apatia nie je možnosť.